A preto, aby sme mohli rozpoznať Boží zámer pre svoj život, my potrebujeme premeniť svoju mysl. Slovo premente sa, obnovení mysle, používa slovo metamorfóza. Zo žubrienky cez metamorfózu vznikla žaba. Ide stále od toho istého jedinca, ale cez metamorfózu sa premenil. Takisto motýl, keď sa tá larva zakúkli, cez metamorfózu sa zmení na motýľa. To je ten istý jedinec, ale s úplne iným zovňajškom, pretože došlo k metamorfóze. A o tomto hovorí Biblia, aby v našom živote došlo k metamorfóze cez premenu myslenia. Ako žubrienka pozná iba svet vo vode. Keď sa premení, objaví sa jej nová dimenzia života, chodí po suši. Ako larva, ktorá sa dokáže pohybovať iba po povrchu, ale keď prejde cez metamorfózu, otvorí sa jej nová dimenzia života a dokáže lietať ako motýl. A ty, keď sa premeníš vo svojej mysli, sa ti otvorí nová dimenzia života, duchovná, ktorá je totálne neporovnateľná s tým, keď žiješ ako telesný človek.